Zdravím vás u novom videu. Dneska si ideme v podstate len tak povedať, prečo teraz nenatáčam vôbec toto. Ja si kúknite toto nové video, aj by ste sa aj kúkli na toto, lebo to už ma to prekonalo, ako myslím, že 3000, čo som mal na šoute. A chcem vám povedať, ďakujem všetkým, že ma sledujete. Fakt si to vážim. A tak proste ideme si dneska aj kúknuť mojich fanúškov, akože, no, ako tak, chápete snáď. Dobre, to som ho dal aj v editu celkom. Dobre, celkom zaujímavé, ale to je až moc. Chcel by som každému povedať, aby dal like a fakt by som si to vážil, aby som to moc a moc chcel. Akože nie, ale tak proste chápem. Proste je to... A ak chcete byť v mojom ďalšom edite, dneska se společně podíváme na mý nejsledovanější klipy na Twitchi. Na Twitchi už nestreamuji nějaký 3 roky, momentálně streamuji aktivně na kick.com/Dodo. mi odber aj like, alebo proste budete YouTube, no musíte byť hlavne YouTuber. A potom môžete byť v mojom videu. Zdravím vás, no šoute schod, taký edit. Dneska si ideme v podstate... Ale kúpime si teraz tu ukázať. Tu som dal aj v edite, lebo vlastne na video super, tak som mi to takto doplatil, tak som mi to takto, aby si dajte aj jeden like, aj odber, lebo ona si to zaslúžia, neviem prečo stále máže videa. Ale to chce, kúknite si moje videa. Zdravím vás, ľudia, a ideme dneska si ideme v podstate ukázať môjho. Nebudeme to riešiť, ale kúknite si hlavne všetky moje videá, čo tu mám na kanále. Takže napríklad halucinácia, ale no niečo z Bugivnu, aj Rivals, Speaky a tak. Ešte je tu jeden týpek, zahraješ, prosím, zahraješ mi Pokaven, že máš meniny. On to myslel tak, že Bugivn, nie Pokaven, že máš meniny. Prečo by som ti to... Ok, chápem. Ja by som to chcel natočiť. Ale teraz mi ako nefunguje ten môj, čo teraz cez to točím. Ja musím točiť len toto, lebo po každých 5 alebo 10 minútach a moje videá niečo majú tak cez 20 minút, ešte keď to zeditujem, tak to mám bude niečo cez 13 alebo proste chápete a mne to proste mi to jak teraz nejde. Ja ďakujem, že ste dali tak veľa odberov. Asi dostanem ten copyright strike kvôli tomu, že som zobral jedno video, schvál som to len tak, len som zvuk zobral, ale aj tak by som mal za to dostať dislike, takže to asi vymážem, takže to keď vyjde už toto video, už to tam proste nebude. Akože je mi to ľúto, že som na toto, lebo môj kamoš mi tiež písal, že proste dostal 2 distracky za to, že tam dal jeho zvuk a nechcem, aby sa to stalo mne. Takže už potom, keď vidím video, tak už to tam nebude. Samozrejme, ideme na môj edit. Pozrite, je tu Margit, je tu Terminator, Malce, Buto. Ježiš, ja to nesvihnem, Game of Master, môj kamoš a ja. Tu v podstate no presne. Kúknite si. Už tam
No vy ho vidíte, ale ja už som ho momentálne tej doby vymazal. Keď som to stíhal, takže už to tam nebude. Každopádne idem na Discord. Lebo už som dostal od neho 2 copyright strajky za používanie jeho zvuku. Pustíme Discord. Stavím vás už opäť dneska si idem zahrať. Teraz duhy. Stavím vás už opäť dneska si idem zahrať. Ak mi ho niekto zoberie z týchto 2, lebo to mám ešte plánu dať na short, ale ak mi to niekto ukradne, nežajte si ma. Dobre, ideme na môjho kamaráta. A on sa snaží natočiť aj reverse, alebo Brookhaven sériu, ale my chceme to reverse. Takto, ja už som videl jeho všetky videá, okrem toho Delta Force, bo proste ma to jak nebaví, čo za mňa Rivers alebo Brookhaven ma baví. Ale jeho strih je celkom fajn, ja už som to teda videl, takže viem, aké má strihy, celkom fajn všetko. Ale tak nevydáva síce veľa moc tých videí, ale tak zase chápem, že nemá buď čas ako môj kamoš, ktorému som už robil minulé. Však viete už. A dúfam. Ale proste chápem, že proste to nerobí často. Naživo nemá nič. A tak. Môj prvý song, jasne. Proste všetko tieto videá oznamujú, že proste je to zaujímavé. Mám vás rád všetkých. Dobre, keď mi píšete hate komentáre, vydaktuj hejty, že hej, tak proste instantne vymážem. Preto ste nevideli tie videá, no v podstate preto ste nevideli, že tam je jaký hate komentár na tom, kde už chcem skončiť, lebo tam by buď Kide napísal, že tak skončí Kide, alebo si noob. Tak som to hneď vymazal instantne, lebo nechcem. Ale ideme na nášho obľúbeného Daxa. Ja milujem Daxa, takže Daxy. Myslím to ironicky. Vidím, že ten typ, že Dax asi je na tej mojej istej že buď to skopioval odo mňa, alebo určite Skibidi Toilet to nie, ale tak zase Totok, Dax, Jack z Posty slovo. Tak hlavne, že je tu buď 12-ročný, viete, kid. Dobre, neuvážam Dax, len že má 12 rokov a nadáva, alebo 11, 10, ja neviem. A nadáva. Takže Dax. Asi viete to jedno video, kde povedal nadávku, že som tu už musel cenzurovať. Ale tak... Fake Mia mi ukradla video. OK, ideme rovno na začiatok. Zdravím lidi, tohle je speciální takový video, kde je to ohledně... Už nemôžem tu nič ani písať, som musel napísať, čo sa stá. Jo, je tu aká fake Mia na YouTube. Když se tak podíváme na tohle Není video, moc populárna, ale tak... To je jenom přidá nějaký kaput. Aukada jemu toto video, čo mal niečo cez 100 000 a jemu to a ona to poslala ukladá. Tam ještě nic neviděl, prostě. Pak samozrejme išiel na jedno z tých videí, čo spravila nové,
to je a přesně hovorí tohle. stíhačka. A já ji napíšu. Prostě napísali, že odstaň to video, to moje video, inak to bude čeli následkám doteraz. No bude sa to řešiť, doteraz sa nič nestalo, takže ja neviem čo. No tak snáď. Tu bude všetko pôjde, lebo Drax, OK kamo, síce ak si nežíka na videu sproste slovo, tak OK. To by pri tom jednom komentáru. Ja úplne nemusím Draxa, len ho mám od belocha, aby som ho nestrašil, lebo si je tam milión Draxov. Neviem ho potom absolútne nájsť. Draxi, ty sa či do týchto vecí vôbec Jo, a taky vám ukážu. Nestaj. Takže. Hlas má tak na 10 alebo 11 ročného chlapca, aby som nežekl kid. Chlapca normálne. Ale keď vidíte, už dokonca aj Mia ukladá, tá fake Mia ukladá tieto dve videá. Proste ja neviem prečo proste jeho videa. Ne. Kde je vlastne ten short? Jo, je tady. Jo, ne, vlastne vymazal, lebo som tam nevidel, že tam Draxov komentár, takže asi ho odstraňovala a vykašľa sa úplne na to. Nechápem, čo je s nimi. Ešte je Ketchup dokonca, čo je kid, ja tomu moc neviem, či je to jeho dokonca to spravil na Reddit, ale niekomu to ukradol. Tak asi. No proste ukradol to akému, ktorý to on spravil. No tak ideme teda tam, ideme na komentár, kde to je. Jo, tuto je. Takže to asi. Vidíte, má 37 odobrateľov a toľko vášov to. Musím to nájsť. Ne. Prosím, má to tu niekde, ale ja neviem teraz, nechce sa mi tom úplne hľadať. Jo, som si videl, ale nechce sa. Ja som to videl, jak dá. Proste, je to tak úplne nechutné, keď si to zamyslím, že niekto kradne tam tie videa. Dobre, už sme na konci videa. Dúfam, že sa vám páčilo toto video a nezabudnite si kúknúť všetky moje videá. A už neuvidíte tamto video, čo bolo o tom Where is Night Cloud, tak to už tam neuvidíte. Pretože som ho smazal. Popri tom, čo to striham. Tak uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.